Slovaktuál, výrobca kvalitných okien. Dá sa to však povedať aj o obchodných zástupcoch. Konkrétne obchodom zástupcovi z Dunajskej Stredy a ich montážnej skupine. Prvú námietku, ktorú by som mal, je, že asi im došla púrpena a spodok okien po inštalácii ich odborníkmi zostal bez púrpeny. Čo by až tak ani nevadilo v podstate, lebo si to asi urobím aj sám. Ďalšia vec je, tieto okná by sa mali dať otvoriť zvonka aj znútra. Čo sa stane, keď ich pokúsim o otvorenie? Hops. Okno sa mi nejak čudne otvára, ako keby chcelo vypadnúť. Asi toto je buď kvalitou okna Slovaktuál alebo odbornou montážou. Ideme sa pozrieť dovnútra. Čo sa deje? Tak skúsim znovu otvoriť dané okno. Tak ho zatvorím. Čiže okno je zatvorené. Jedno ruku otvoríme, potiahneme, hops, a okno nám vypadne. Máme otvárovo sklopné okno, až na to, že toto okno má obidve funkcie asi naraz. Funguje. Znova, hop, a vrch nám vypadne. Ďalšia námietka na reklamáciu je toto maličké okienko. S týmto oknom asi po inštalácii po 1,5 mesiacoch neviem čo urobiť. Nedá sa zatvoriť, nedá sa nič. Funguje ako výklopné. Po inštalácii fungovalo štandardne, ale teraz už akože neviem ohnúť kľúčku, ne? Vôbec. Takže toto je práca montážnikov zo Slovaktuálu, z obchodného zastúpenia Dunajská Streda. Pán vedúci je pán Gerasimov. Pri cenovej ponuke mi pán Gerasimov o týchto oknách napísal, porozprával také parametre Učka, UGčka, trojskla. Laikovi to moc nič nehovorí. V podstate to okno by malo tesniť perfektne. Ako v praxi to vyzerá to okno asi takto. Pozrite sa. Takto tesní to okno. Okno je potom zatvorené, ale ako si tej účka v tomto prípade môžu ísť. Otvorím okno, bolo počuť klepnutie. Zrejme kovanie nesedí tak ako má a preto počuť tento čudný zvuk, ktorý by tu vôbec nemal byť. Poďme pozrieť druhé okno, takéto isté veľké terasové, lebo najprv som si myslel, že to je asi chyba montáže, že niečo pokazili montážníci, ale keď pozriem druhé okno, čo sa deje? Teraz už jasné každému laikovi, že toto okno zime tesniť nebude. Pozrieme sa znútra. Tam okno je riadne zatvorené. Čiže trojsklo v tomto prípade nemá význam, zrejme. Neviem, či je otázka na odborník, montážníkov alebo na prevedenie firmy Slovaktuál. Teraz je čerešnička na torte. Toto dokazuje
odbornú spôsobilosť montážnikov pána Gerasimova, keď veľké terasové okno dali z opačnej strany namontovali. I keď na okne je napísané na skle, že sa jedná o interiérovú stranu, ale ako vidíte, z nejakého dôvodu sa dostala do exteriéru. Keď si pozriete to okno, ďalšia vec, ktorá je na ňom pozoruhodná, je, že okno je prasknuté. Prasklo pri montáži a od montáže uplynulo asi 7 týždňov. Záručná lehota stanovená, alebo reklamačná lehota stanovená zákonom je 30 dní. Pán Gerasimov to ako si zabudol dodržať. Čo s ním? Neviem, odporúčime jeho kvalitné služby aj iným zákazníkom. Takže zvážte, či pôjdete do Dunajskej Stredy za pánom Gerasimovom. Budete od neho nakupovať možno kvalitné okná od Slovaktovalu, ale nie je isté, že sa dopracujete aj ku kvalite po montáži.